Test z matematiky T9 z roku 2019, úloha číslo 4. Koľkokrát je číslo 5 krát 10 na 5 väčšie ako číslo 125 krát 10 na 3? No. Takže máme situáciu 5 krát 10 na 5 má byť väčšie ako 125 krát 10 na 3. Ale úloha sa nepýta, či je to väčšie alebo nie, lebo ono to väčšie už je z princípu, z tej úlohy. Ale úloha sa pýta, koľkokrát je to číslo na ľavo väčšie ako na pravo. Otázkou je teraz, ako to riešiť, ako to uchopiť, aby to bolo celkom jasné. Hej. Alebo ako si to pretransformovať, prekresliť, prepísať, čokoľvek. To je to náročnejšie trochu kresliť, nakresliť si tú situáciu, ale aj tak sa to dá. Ale nebudeme využívať to, že nakreslíme celú situáciu, ale budeme s tým pracovať postupne. Tak napríklad 10 na 5 je čomu rovné? Je rovné 10 krát 10 krát 10 krát 10 krát 10. 5 krát 10 medzi sebou vynásobená. 10 na 3 je desiatka vynásobená medzi sebou len 3 krát, že? No. Potom tu máme 125. 125 sa dá ako rozdeliť? 125 sa dá rozdeliť na, povedzme, rozdelíme to na stovku a 25. OK. Ale ešte sa nám dá stovka tu na nejakým spôsobom rozdeliť. Dáme na 2 50-ky. A tie 2 50-ky sa tiež dajú ešte rozdeliť. Každá na číslo 25 krát 2, že? Na 2 25-ky, každá z nich. Teraz je otázka, koľko je týchto 25-iek v 125-ich? No 5 krát 25. Inak povedané 5 a 25 sa dá zase rozdeliť na 5 krát 5, že? 5 krát by sme tam mali 5, čiže celé to číslo 125 sa dá rozdeliť na 5 krát 5 krát 5. No. Dobre, takže máme tie čísla nejakým spôsobom preusporiadané, pretransformované inak. A teraz otázka je, čo sa pýta tá úloha. Alebo čo chce vedieť tá úloha. Koľkokrát je toto, povedzme, x väčšie ako toto, čo ja viem, povedzme y. Inak povedané, urobíme pomer. X deleno y. Čiže vieme, že x je väčšie. To znamená, keď x podelíme y, to prvé podelíme tým druhým, tak by sme mali dostať výsledné číslo, ktoré bude výsledkom tej úlohy. Koľkokrát je číslo x väčšie ako číslo y? Čiže napríklad, ak je niečo dvakrát väčšie ako niečo druhé, tak urobíme 2 deleno 1. Hej, a máme vlastne dvakrát niečo väčšie. Máme to číslo 2 vlastne. Ak je niečo trikrát väčšie, tak keď
to podelíme medzi sebou, dostaneme vlastne trojku. Čiže ten väčší objekt deleno menší objekt, ja neviem, napríklad, keby sme mali takýto obložník a takýto štvorček, tak tento je trikrát väčší ako tento. Keď obsah tohto obložníka podelíme týmto, tak dostaneme trojku. Ten počet alebo to množstvo, koľkokrát to je väčšie. A to isté využijeme aj tu. No dobre, tak to x napíšeme. A neboj sa robiť také veci, že napísať si to naozaj tak, ako ti to ide v hlave, pretože v konečnom dôsledku v tom teste ide o výsledok. Ten proces môžeš mať akýkoľvek, ale platí taká vec, že keď neurobíš nič, tak sa ani k výsledku nedostaneš. Je lepšie niečo zapísať, pokaziť, ako neurobiť nič a nepokaziť to. Vo výsledku pokazíš celý test. Dobre, 5 ostáva tak, ako je. 10 na 5 sme si povedali, že sa dá rozložiť na násobok 5 desiatok lomeno. 125 sa dá rozdeliť na násobok 5. Veľa ako sa mýlim v tomto. 3 petiek a 10 na tretiu je násobok 3 desiatok. A teraz ide o to, ja to napíšem sem, že keď máme 10 lomeno 10, tak to sa môže škrtnúť, ako sa hovorí, výsledok je 1, že? Alebo 5 lomeno 5 sa tiež môže škrtnúť a to sa rovná 1. Tu sú vlastne jednotky miesto tých čísel. No a to využijeme tu. Môžeme jednoducho zobrať červenú a škrtnúť tieto desiatky. Tu ostane vlastne jednotka. Škrtnúť tieto desiatky. Tu ostane ďalšia jednotka. Škrtnúť tieto desiatky. Tu ostane ďalšia jednotka. Už desiatky nemáme ako veľmi škrtať. Zatiaľ, ale môžeme sa zbaviť týchto petiek, tu ostanú jednotky, ale ešte môžeme, alebo dobre, prepíšem to, aby to bolo prehľadnejšie, rovná sa, hore ostane 10 x 10 lomeno 5 x 5, to sa rovná, a teraz môžem zase vykrátiť, 10 deleno 5 je koľko? 10 deleno 5 je vlastne v podstate 2. Hej? Hore ostane dvojka, dole ostane jednotka. Čiže tu ostane dvojka, jednotka. To isté aj s druhým takým zlomkom. Čiže ostane nám zlomok 2x2 lomeno 1. Inak povedané je to 4 lomeno 1 a to sa rovná 4. Čiže výraz 5 krát x na 5 je 4 krát väčší ako výraz 125 krát 10 na 3. A to je výsledok, ktorý zadáš do testu.